Som Rasťo Ekert a vítam vás v relácii Bez cenzúry. Mojím dnešným hosťom je právnik, politik, aktivista i disident, pán Jan Čarnogurský. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň, prajem. Než sa dostaneme k vážnejším témam, ako trávite prázdniny? Stále také drobné povinnosti nejaký zo súdu. Stále ešte pracujem ako advokát, tak už na štvrť úväzku. A stále nejaké zo súdu nejaká požiadavka na nejaké vyjadrenie alebo niečo zaslanie. No ale boli sme týždeň v Chorvátsku s rodinou aj no. Takže klasická dovolenka. Áno. Poďme trošku do histórie. Vy ste v časoch socializmu a hlavne aj pred revolúciou, okolo revolúcii i po revolúcii boli veľmi aktívni. Takže ako ste vnímali tú situáciu, boli ste dokonca uväznení v 89. Ako ste vtedy pred tou revolúciou celú tú situáciu vnímali? Vnímal som, že režim, komunistický režim, že slabne. Okrem iného aj tým, že vlastne nezasahoval tak tvrdo, ako by sa dalo očakávať, že zasiahne, a najmä ako zasahoval skôr v minulosti. To znamená, že povedzme vychádzali sami z daty a som presvedčený, že EŠTB musela vedieť, že kto tie samizdaty vydáva, a napriek tomu nezasiahla. Ja som vydával bratislavské listy a tam som schválne napísal svoje meno a adresu ako vydavateľa, aby sa nemohli tváriť, že nevedia, že kto to vydáva. A to bol, pardon, jeden aj z dôvodov vášho uväznenia. Áno, áno, ale vyše roka sa mi darilo to vydávať. Pardon. Čiže slablo to. No a preto ja som predpokladal, že viem odhadnúť tú hranicu, dokedy čo môžem povedať a čo môžem robiť, aby ma ešte nezavreli. Potom som bol najviacej sklamaný, keď ma zavreli, že som vlastne zle odhadol tú hranicu. No a potom prišla samotná revolúcia a celá tá situácia okolo toho. Vy ste potom vlastne pôsobili vo federálnej vláde na mieste podpredsedu. Áno. A tam vlastne ako tá situácia bola, lebo bežnému človeku to zostalo ukryté. Tak ako to tam prebiehalo celé? Najskôr ja som bol ešte vo väzení, keď vypukol november. To znamená, že pretože mňa prepustili z väzenia 25. novembra, čiže týždeň zhruba už bežali demonstrácie, a v Justičáku, keď som bol v cele, tak keď sme si otvorili, ešte s jedným som bol na cele, keď sme si otvorili okno, tak sme počúvali tak večer a predvečerom skandovanie z námestia SNP. To znamená, že už aj takto sme vedeli, že už sa to ešte viacej vyostruje. No a keď ma potom odrazu pustili na vlastne amnestiu prezidenta republiky Husáka, no tak odrazu som prišiel domov a v televízii bežala už nejaká diskusia. Už s novou garnitúrou. Už, no s novou garnitúrou, už disident, to ešte nebola no, nová garnitúra. No tak myslím, ale že už... Áno, už, s novými ľuďmi, áno. S novými ľuďmi, tak. Samozrejme. A napríklad v tej diskusii požadovali slobodné voľby. Už aj keď som išiel z väzenia, z Justičáku, lebo mňa odrazu pustili, takže nikto, moja žena nevedela, že už vtedy ma pustia, tak nikto ma nečakal, takže som išiel električkou domov a steny domov boli nastriekané heslami "Chceme slobodné voľby". Ale "Chceme slobodné voľby", to bol jeden bod, za ktorý ma zobrali do väzenia. Takže už aj to bolo, viete, taký znak toho, že časy sa zmenili. No a potom veľmi rýchlo som išiel do federálnej vlády. Mimochodom, medzi môjim prepustením z väzenia a sľubom ako člena federálnej vlády uplynuli 2 týždne. Čiže behom 2 týždňov som sa stal z politického väzňa členom federálnej vlády. Tak to bolo veľmi, veľmi rýchlo. No a tam potom, ale tam vo vláde nejaké problémy toho druhu, že akoby pokračujúci zápas medzi disidentami, medzi už bývalými disidentami a komunistami nebol, lebo bývalí disidenti sme mali miernu
väčšinu vo vláde, tak aby nás vlastne nemohli prehlasovať. Bývalí komunisti, stále ešte komunisti. Ale to znamená, že tam už nedochádzalo ani k polemikám tohoto druhu, pretože boli nové problémy, ktoré bolo treba riešiť a za ktoré sme prevzali zodpovednosť. Napríklad, že sa rozpadali podniky. Viete, odrazu to plánované hospodárstvo skončilo a to znamená, že podniky, ktoré mali dovtedy predpísané, čo majú vyrobiť a komu to majú dodať, čiže predať, tak to všetko skončilo a odrazu nevedeli nič. Čiže niektoré zastavovali prevádzku a vznikala nezamestnanosť. Toto bolo treba riešiť. Alebo povedzme, ľudia prestávali rešpektovať políciu, ale takú dopravnú políciu prestali rešpektovať. Čiže opäť, aby nevznikol chaos na uliciach, tak toto bolo treba riešiť. Čiže našimi problémami boli tieto problémy a nie nejaké zápas medzi komunistami a disidentami. Keď spomínate tých disidentov, vy ako vnímate postavu Václava Havla? Lebo mnohí ľudia ho glorifikujú, mnohí ho nenávidia. Aký on bol podľa vás človek? Pred revolúciou on bol naozaj osobou, ktorá mohla najlepšie zjednotiť celé to opozičné hnutie. Čiastočne disidentské, čiastočne povedzme, že nie disidentské. No a koniec koncov, veď on strávil vo väzení 5 rokov, alebo tak nejak. Čiže on sa nestal šéfom opozície len tak nadarmo. No a potom, ovšem on do vlády samozrejme nešiel, on už išiel, aj tí okruh ľudí okolo neho od začiatku pracovali na tom, aby sa stal prezidentom, však čoskoro sa aj stal prezidentom. A celkové potom, keď už sa stal prezidentom a my sme vošli do vlády, tak potom sa už ukazovalo, že Václav Havel nebol človek politiky. A v politike ako takej sa nevyznal. On poznal tie také základné rozpory, že my sme chceme povaliť komunistický režim, chceme nastoliť akože demokratický režim, de facto chceme sa vrátiť ku systému Prvej republiky. No ale to sa veľmi skoro ukázalo, že to už nefunguje. No a tam sa už začali problémy a to znamená, že aj ten taký idealistický pohľad na Václava Havla sa začal veľmi rýchlo drobiť a miznúť. Prišiel rozpad Československa. Ako vnímate tento akt? Bolo to nevyhnutné alebo bolo by nám lepšie, keby sme sa vtedy nerozdelili? Bolo to nevyhnutné a tam išlo len o metódy, dalo by sa povedať aj rýchlosť, s akou ku rozpadu dôjde. Ja som dokonca ešte pred novembrom v rozhovore s českým disidentským časopisom Alternatíva povedal, že proste v integrovanej Európe chceme my Slováci byť samostatnou jednotkou. Potom som vyšiel s tým heslom chceme samostatnú stoličku a hviezdičku. No, ale ja som si uvedomoval, že keď sa Československo rozpadne, tak Slovensko bude veľmi slabé, najmä z počiatku a najmä kým sa staneme členským štátom Európskej únie. A to znamená, že každý, susedia a najmä povedzme Maďari vtedy boli aktuálni, že by si mohli voči nám znášať nároky, na ktoré by sme nemali silu dostatočne odpovedať a teda odmietnúť. Myslíte ako územné nároky? Politické, územné, rôzne iné. A preto ja som nechcel preháňať tú rýchlosť a najmä by som povedal tvrdosť, za kým budeme presadzovať
samostatnosť. Od začiatku sme to vznášali, teda aj KDH. A hovorím, mali sme našim prvým heslom bolo samostatnú stoličku a hviezdičku. Ale opakujem, nechcel som preháňať tvrdosť a rýchlosť, pretože najmä na českej strane sa to od začiatku bralo dosť zle. No ale vývoj k tomu išiel a ako taký príklad poviem, že keď som bol predsedom vlády v roku 91 a vtedy sa začal vytvárať niekedy tak v lete 91 sa začal vytvárať rozpočet na rok 92, teda ešte federálny rozpočet. A ono to bolo tak, že rozpočet sa vytváral tak, že najskôr sa stretli ministri financií, to znamená federálny minister Václav Klaus, český minister a slovenský minister, niekde sa stretli a urobili taký hrubý náčrt rozpočtu na budúci rok. Prišli s tým do vlády a česká vláda odrazu vzniesla nárok alebo požiadavku, že Česká republika požaduje o 5 miliard československých korún, vtedy ešte viacej do svojho rozpočtu republikového. No a s týmto prišli do federálnej vlády. Tak vznikol problém a to znamená, tak potom predseda federálnej vlády Čalfa to riešil tak, že dobre, že urobíme nové stretnutie, ešte jedno stretnutie už predsedov vlád federálnej vlády Čalfa slovenskej, to som bol ja, a českej Peter Pithart. Znovu sme sa stretli v Brne a aby to... No proste museli sme sa nejakým spôsobom dohodnúť. Aha. Tak dohodli sme sa tak, že česká vláda dostala o 4 miliardy korún viacej do svojho rozpočtu, aby to nebolo tak, že iba Česká republika dostane a Slovenska nič, tak Slovenská republika dostala o 800 miliónov korún viacej a Československo, čiže federácia, dostala o 4 miliardy 800 miliónov korún menej. Aha. Čiže sa to vlastne prerozdelilo. Prerozdelilo sa. Ale to bol... No a takým spôsobom sa rozpočet zostavil a schválil a tak ďalej. Ale to bol iba začiatok týchto problémov. Keby sa Československo nerozdelilo... Tak proste každý ďalší rok by takéto problémy pokračovali a stali by sa ešte akutnejšie. Alebo iný taký problém poviem, že vtedy bol veľký problém, no najmä pre Slovensko, stavba vodného diela Gabčíkovo nad Maroš vtedy ešte. Áno. A to bola... Pôvodne to bolo schválené ako tzv. Federálna stavba. To znamená, že náklady na Gabčíkovo nad Maroš išli z federálneho rozpočtu. No. Teda nad Maroš. Na Gabčíkovo samozrejme. Gabčíkovo, hej. Áno. Išli z federálneho rozpočtu. A maďarská vláda krátko predtým, rok predtým, alebo ako povedala, že ona sa nezúčastňuje na tom, čiže odstúpila od projektu Gabčíkovo nad Maroš a nad Maroš prestala stavať a prestala sa zúčastňovať aj na financovaní, teda spolufinancovaní akom takom aj Gabčíkova, ale federálna vláda povedala, že ona už tiež nebude ďalej financovať Gabčíkovo. Čiže Gabčíkovo, ktoré bolo v tej dobe asi tak na 90% dokončené, ale tých 10% bolo treba ešte dokončiť, tak odrazu federálna vláda prestala to financovať, čiže musela to, ak sme to chceli dokončiť, tak to musela financovať slovenská vláda. No a no tak slovenská vláda musela na to zobrať peniaze. A nakoniec sa to vyriešilo tak, že Gabčíkovo vlastne staval Hydrostav, bol ako generálny dodávateľ stavby. A generálnym riaditeľom Hydrostavu, zvoleným robotníkmi, bol môj brat Ivan Čarnogurský. A keďže Hydrostav bol akciová spoločnosť, čiže súkromná spoločnosť, ktorá si mohla zobrať
pôžičku v banke, tak si zobrala pôžičku v banke na dokončenie, neviem už presne, koľko to bolo, 100 miliónov korún. Ale slovenská vláda sa zaručila za túto pôžičku v banke. No a takým spôsobom bolo Gabčíkovo dokončené. Viete si predstaviť, že keby Gabčíkovo nebolo dokončené a proste na 90% rozostávaná stavba odrazu zostane tak. Jasné. No. Čiže Gabčíkovo bolo dokončené a to bol, hovorím, jeden ďalší taký problém. A týchto problémov by pribúdalo a pribúdalo. To znamená, že skôr neskôr by sa Československo rozpadlo tak či tak. Mnoho ľudí sa stále tak ako si kladie otázku a pýta sa, že ako to vlastne bolo s tou privatizáciou. Veľa ľudí hovorí o tom, že vlastne mnohí ľudia sa tam proste, ako sa hovorí, nabalili, nechcem povedať nakradli, že proste bolo to urobené netransparentné, že proste vydávali sa nejaké kuponové knižky, áno, ktoré boli potom zneužité, proste poskupovali to špekulanti a proste nejakí ľudia, ktorí sa tam nemali dostať, sa zrazu stali majiteľmi podnikov, ktoré potom vykradli, nechali ich schátrať. Proste rozpadla sa celá táto štruktúra. Ako to vy vnímate? Áno. Privatizácia to bol jeden veľký balík problémov, nazvem to takto. A privatizácia bola rozdelená na tzv. Malú privatizáciu, čiže podniky, tuším, do 100 zamestnancov, áno, a veľkú privatizáciu, čiže tie veľké podniky. Za mojej vlády sa uskutočňovala iba tzv. Malá privatizácia. Veľká privatizácia bola rozpracovaná, ale neuskutočňovala sa ešte. No a Václav Klaus, alebo takto ešte musím predtým povedať. Vo federálnej vláde, v ktorej som bol členom, tak tam boli diskusie veľké o tom, že či má byť privatizácia alebo prestavba hospodárstva Československa, či má byť rýchla, alebo má ísť pomalá postupná. Vo federálnej vláde, ja som bol prvým podpredsedom vlády, spočiatku prvým a potom proste len podpredsedom, pre mocenské zložky, právo a tak ďalej. A podpredsedom pre ekonomiku bol, no, meno mi vypadlo, ale no, veď si spomenieme. No, ale v podstate je to ide o ten princíp. A boli tam, čiže bola diskusia rýchla privatizácia alebo postupná privatizácia. Václav Klaus bol zástancom rýchlej privatizácie a ešte niektorí ekonomickí ministri, pretože tvrdil, že keď sa privatizácia neurobi rýchlo, tak vlastne dovtedajšie vedenie tých podnikov, ale nie len vedenie tých podnikov, ale celková zmena ekonomických podmienok v Československu, ale aj ďalej, však celý východný blok sa rozpadol, tak povedie k tomu, že tieto podniky budú padať na hubu. A ich hodnota bude klesať. A preto treba urobiť privatizáciu čím skôr, zakiaľ ešte majú hodnotu, privatizovať ich a potom ich štát prípadne môže podporovať, kde ako uzná za vhodné, ale už to nebude robiť štát a proste už to budú súkromné podniky. No ale vrátim sa k tej malej privatizácii. No a vtedy Václav Klaus, ktorý bol ekonómom, ktorý ešte predtým, dokonca ešte za komunizmu, sa mu podarilo nejak ísť na študijný pobyt na Chicagskú univerzitu, tam študoval ekonomiku. Proste on bol ekonómom, ktorý bol najviacej počúvaným a najväčší rešpekt mal v Československu. V Československu. Áno. A on prišiel s touto privatizáciou. Kuponovou privatizáciou. Takže vlastne toto vymyslel Klaus. No, vymyslel, to vymysleli na amerických univerzitách ekonomovia. Václav Klaus si to tam naštudoval a s tým prišiel a to povedal, že to bude najlepší a najrychlejší spôsob. A z toho hľadiska to naozaj bol najrychlejší spôsob. A
Javilo sa to ako najspravodlivejší, lebo to znamená, že každý občan dostal kupóny, áno, tuším, v hodnote 1000 korún alebo tak nejak. Čiže teoreticky každý občan sa mal podiel na privatizácii. No a treba povedať toľko, že lebo na Slovensku sa hovorilo, že no dobre, ale to na slovenské pomery sa táto privatizácia nehodila. To je pravda, ale proste na Slovensku žiadny iný takto známy projekt privatizácie nevyšiel. Bola tu na skupina nezávislých ekonómov, ktorí hovorili, že privatizácia by mala prebiehať tak alebo onak, ale ich hlasy takmer nebolo počuť. Takmer nebolo počuť. Najmä v porovnaní s hlasom Václava Klausa a s projektom kuponovej privatizácie, o ktorej písali médiá. Takže my sme to vlastne od nich prevzali, celé no, ako to bolo. No áno, však vtedy bolo ešte Československo. Vtedy ešte bolo Československo, ja viem, ale áno, že aj ako na Slovensko áno, sme to... Áno, proste tak to bolo schválené aj parlamentom, aj teda vládami, aj parlamentom. A parlamentom, no teraz už neviem, že kto, teda aké hlasy boli prípadne proti a či vôbec boli nejaké hlasy proti, ale jednoducho takto to bolo schválené a takto sa do toho išlo. Spomenuli ste, že vlastne to samostatné Slovensko a takže aj vlastne vaše hnutie KDH presadzovalo proste takú tú svojnárodnosť, hej, že proste ako hrdé Slovensko a proste samostatné Slovensko a proste dbanie na tradície a tieto veci, ktoré sme mali vo vienku, že teraz sme to postupne, že to strácame v rámci Európskej únie? Áno, a nie len my. Nie len my. No, z toho hľadiska sme na rovnakej úrovni s väčšinou európskych štátov. Lebo prakticky Európsku úniu de facto vedú Nemecko a Francúzsko. Pardon, len do toho vstúpim, že nie na úrovni. Ja by som sa spýtal, že nemyslíte si, že skôr len my malé štáty? Lebo taký Nemec svoju identitu ťažko stráti. Ale už u Slováka... No, povedal som, Nemecko a Francúzsko dajme bokom. Lebo to je osobitná kategória. Ale malé štáty, no dobre, tak my sme malý štát, ale malý štát je aj Maďarsko. No ale ty ju nestratia. A malý štát je aj... No počkajte... Malý štát je aj Španielsko a malý štát je, z tohoto hľadiska je malý štát aj Taliansko. No, čiže opakujem, že trošku väčší štát a možno, že a samozrejme s viacerými, trošku viacerými hlasmi, ako má Slovensko, povedzme, ale aj tieto štáty zatiaľ sa musia prispôsobovať tomu, čo povie Európska únia, čiže čo povie Brusel. A to v podstate to hovoria najmä Spojené štáty. Aj Nemecko a Francúzsko musí rešpektovať to, čo povedia Spojené štáty. Preto je zaujímavé, trošku teraz odskočím, ten projekt, alebo to, čo hovorí Rusko a Čína a India a nejaké aj ďalšie štáty, že jednoducho de facto už sa skončil, ale treba, aby sa aj formálne skončil projekt hegemónie jednopolárny svet, čiže jednopolárny z toho hľadiska, že Spojené štáty sú pólom sveta a sú schopné ovládať celý svet. A aby sa povedal by som riadenie sveta, no to je prehnané trochu, ale aby sa svet zmenil na viacpolárny svet alebo mnohopolárny svet a v podstate už aj sa všeobecne uznáva, že teda minimálne tri póly svet má, to znamená Spojené štáty, Čínu a Rusko. No ale de facto už aj India má na to a možno, že Brazília. No teraz nebudem špekulovať. To znamená, že až keď sa takto zmení usporiadanie sveta, tak potom Spojené štáty nebudú môcť diktovať Európskej únii, celej Európskej únii,
akú politiku má robiť, napríklad sankcie proti Rusku, také sankcie, ktoré najviacej škodia nám, ale bude sa to musieť dohodnúť nejakým spôsobom medzi buď všetkými pólmi sveta, alebo minimálne medzi viacerými, ktorých sa to najviacej týka, povedzme Spojené štáty a Rusko a možno Čína, čo ja viem. No. A nemáte pocit, že tá dohoda bude čoraz ťažšia? Pretože keď sa pozrieme, ako to teraz vo svete vyzerá, tak viete si vôbec predstaviť nejakú dohodu? Veď... Ale dohoda o čom? O tomto mnohopolárnom svete? No, viete čo? V podstate o čomkoľvek, lebo keď vidíme, čo sa deje, tak v podstate nikto sa s nikým nevie dohodnúť a nemáte pocit, že proste Amerika toto celé manažuje tak, aby to proste bolo len v jej prospech? No áno, zatiaľ to tak manažuje, ale už napríklad nie je schopná zmanažovať vojnu na Ukrajine. A svoje, povedal by som, napríklad budovanie svojich základní na Ukrajine. Veď jednou z veľmi dôležitou príčinou vojny na Ukrajine bola výstavba americkej základne Očakovo pri Odese na Čiernom mori. No a vidíte, však Rusi to už zbombardovali. To znamená, že už teraz nie je schopná zmanéžovať a dôležité veci. No a podľa toho, ako dopadne vojna na Ukrajine, tak buď bude schopná opäť manažovať ich, alebo nebude schopná manažovať ešte viacej veci. Sme pri vojne na Ukrajine, takže ako podľa vás dopadne vojna na Ukrajine? No zatiaľ Rusi postupujú. A zatiaľ všetko vyzerá tak, že Rusi jednoducho túto vojnu vyhrajú. Jedno z vyhlásení, ktoré sa nedávno objavilo v médiách, bolo, že Kreml povedal ústami Lavrova, že ich hlavným cieľom, teda jedným z hlavných cieľov je odstrániť vládu Zelenského. No áno, teraz už rozšírili, alebo to konkretizovali tak, že de facto aj zmenu režimu na Ukrajine. Tak. No, prosím, no tak áno, no, čiže toto majú za cieľ. Myslíte si, oni tvrdia, že režim, ten oficiálny režim, že je silne taký, oni ho nazývajú dokonca fašistický. Myslíte si, že má nejaké znaky takéhoto režimu? No, to vám celkom presne neviem povedať, alebo nebudem sa k tomu vyjadrovať, lebo zase natoľko pomery na Ukrajine nepoznám, ale... Pozerám večer dosť často ruské televízie cez internet a tí zajatých ukrajinských vojakov, keď ich Rusi zajmú a kontrolujú ich a vyzlečujú ich povedzme do pol pásu, tak majú potetované prsia, ruky a tak ďalej a tam sú hákové kríže. Dokonca jeden mal na ruke vytetovaného Hitlera, podobizňu Hitlera, takže sa dalo poznať, že to je Hitler. No, čiže z tohoto hľadiska je to až príliš blízko teda k fašizmu. Ale teraz nejde o to, že či to teda tam nájdeme znaky fašizmu, teda nemeckého a toho predvojnového a pôvodného. Ale no veď na Ukrajine vlastne žiadna čo aj len trochu opozičná politická strana nemôže existovať, média nemôžu existovať. Veď čo bola najväčšia politická strana na Ukrajine podľa prieskumov posledných a jej šéfom bol Medvedčuk. Už meno z tej strany už som zabudol. No tak Medvedčuka pred vyše rokom jednoducho bez súdu zobrali do domáceho väzenia. No tak aká je tá demokracia? Zavreli tam televízne stanice, ktoré kanály súkromné, ktoré boli kritické voči vláde. A ďalšie médiá. To znamená koniec koncov, veď tam boli, veď čo boli demonstrácie ešte pri Majdane.
pri Majdane. No tak predsa v máji 2014 v Odese bola demonstrácia vlastne odporcov, nazvime to tej novej vlády, Majdanu. Čiže dajme tomu vtedy, neviem, či ešte bol prezidentom Janukovič alebo nebol, ale pôvodne teda jeho privrženci. A tak ich privrženci vlády vtedajšej, alebo teda aj terajšej moci ukrajinskej, zahnali do domu odborov v Odese, ale dom odborov podpálili, a keď potom niektorí tí odporcovia, tí pôvodní demonstranti proti vláde, utekali z tej budovy domu odborov, tak pred na ulici ich dobili na smrť palicami. A to brali kamery a to televízie vysielali. Pokiaľ ide o Majdan, veď tam je veľmi známe tí snajperi, ktorí strieľali aj do demonstrantov, aj do policajtov. Berkut. Mm-hmm, Berkut. Áno. No ale... A tí potom zmizli a teda na Ukrajine sa akože nevedelo, že kto to bol. Ale zhruba rok potom západné televízie vysielali rozhovory s týmito snajpermi, ktorí pochádzali z Gruzínska. A oni povedali, že ich vlastne najal na túto prácu, to znamená na streľbu, človek, ktorý teda vtedajšej ukrajinskej vládnej moci. Už to meno mi aj vypadlo, ktorý mal vysokú funkciu, tuším, v parlamente alebo niečo také. A žiadne vyšetrovanie, ani teda súdne konanie nebolo. Ani proti ním, ani proti tým, ktorí v Odese, ktorí dobili tých demonstrantov pôvodných. No čiže... No veď toto sú znaky fašistického režimu. Bolo tu viacero politológov, politikov a bavili sme sa o tom, že vlastne či sa tejto vojne vôbec dalo zabrániť, alebo či sa jej nechcelo zabrániť. Ako to vnímate vy? Takto, že Ukrajina vyhlásila samostatnosť zhruba ako my nejak v 91. či 2. tak nejak. A potom existovala, a však aj tam boli, keď boli, tuším, nejaký Juščenko, keď bol prezident. To bola dosť protiruská vláda. Ale napriek tomu existovalo, tak áno, neboli ideálne vzťahy s Ruskom, ale Ukrajina existovala. No ale teraz už začali... No hovorím, napríklad tá americká vojenská základňa Očakovo. No tak keby Američania mohli dokončiť túto základňu, jadrové rakety z tej základne na Moskvu by leteli 7-8 minút. A keby dokončili Američania túto základňu, tak nebola žiadna záruka, že by nezačali ďalšiu. No a pričom keď najmä Američania pretláčali Ukrajinu do NATO a vlastne v 2008 roku Nemecko a Francúzsko zablokovali prijatie Ukrajiny do NATO, ale v záverečnom komunike vtedajšieho samitu NATO sa píše, že niečo v tom zmysle, že Ukrajina patrí do NATO, ale zatiaľ ešte nie. To znamená, že prijatie Ukrajiny do NATO bolo len otázkou času a dajme tomu, nazvime to, istých politických pomerov vo svete a pocitu síly Spojených štátov. Taká veľmoc typu Ruska alebo Spojených štátov alebo Číny si nemôže dovoliť alebo nechce dovoliť alebo jednoducho nedovolí, aby blízko svojich hraníc bola základňa inej veľmoci. No a o to išlo na Ukrajine a o to išlo Spojeným štátom. Tak
Veď v odbornej politologickej literatúre, ale aj západnej, dávno pred 14. rokom, ale aj po 14. roku, predsa boli články o tom, že táto politika západu povedie k vojne. No a Spojené štáty akoby na to nedbali. No tak k tej vojne došlo. A myslíte si, že je nejaké ako a veľa ľudí sa prie o to, že ako to celé toto skončí, že lebo je, určite to nie je jednoznačné, takže aký je váš pohľad, ako táto vojna podľa vás môže skončiť? Rokovania sa žiadne nevedú, Ukrajinci povedali, že rokovať pôjdu až vtedy, keď dobijú všetky svoje územia naspäť. Rusi povedali, že vyhrajú, všetci hovoria, že vyhrajú, posielajú sa tam zbrane, ale rokovania nie sú žiadne. No zatiaľ naozaj rokovania by k ničomu neviedli, keď sú tie pozície také protikladné. Zatiaľ ruská armáda postupuje a zaujímavé je to, že Rusi zatiaľ používajú len tú takú, nazvime to mierovú armádu, alebo proste armádu, ktorá je za mierových časov. To znamená, že Rusi na Ukrajine nasadili okolo 200 000 vojakov, len tzv. Profesionálnych vojakov. Oni majú, Rusi majú aj povinnú vojenskú službu, áno. Čiže sú aj iní vojaci. No ale potom sú tam ešte Čečenci a potom tá Donecká a Luganská republika, aj nejakí, tuším, zahraniční žoldnieri sú tam. No nech je tam na ruskej strane povedzme 250-270 000 vojakov. Ukrajina má, to je štát vyše 40 miliónový, tak teraz teda v literatúre sa objavuje, že Ukrajina má na fronte alebo proste zmobilizovala okolo 700 000 vojakov, čo zodpovedá tomuto štátu 40 miliónovému. Zbrane dostáva z celého NATO, čiže ako ukrátená na zbraniach není, okrem jadrových zbraní. A teraz podľa vojenských poučiek stáročných, keď je útok a obrana, tak je poučka, že útočná armáda má mať prevahu 3:1 ku armáde, ktorá sa bráni. A tu je to naopak. Tu je to naopak, ale napriek tomu Rusi postupujú. Teraz prezident Zelenský sľubuje, že v októbri, že bude veľká protiofenzíva Ukrajiny, ktorá akože dobije všetko naspäť. No, zatiaľ to tak nevyzerá, lebo viete, na protiofenzívu by napríklad Ukrajina potrebovala vzdušnú prevahu. Čiže lietadla, ukrajinské lietadla by mali ovládať vzdušný priestor. No tak to zďaleka, to vôbec neplatí. A to ani to do augusta, čo do konca roka, to Ukrajina nedokáže si vzdušnú prevahu vybudovať. Čiže zatiaľ to nevyzerá na to, že by Ukrajina mohla akože dobiť tie pôvodne svoje územia naspäť. Čiže skôr to vyzerá na ruské víťazstvo. No a v takom prípade proste Rusko, geopolitická váha Ruska v Európe stúpne. Poďme teda ešte do ekonomiky. Ako vnímate, spomenuli sme tu už teda tie sankcie, ktoré vlastne nevedú proti Rusku, ale skôr proti Európskej únii. Teda, čo vy hovoríte na tieto sankcie? Nie je to celé len o tom, že proste Amerika chce Európu oslabiť? Zatiaľ to beriem ako špekuláciu. Tak sa nepúšťam, lebo nevedel by som to ale podoprieť. Keď to len faktograficky vezmeme, tak je zjavné, áno, že... Faktograficky Európa trpí tým. A to znamená, áno, Európu to ekonomicky postihuje. Ale to chcem povedať, že tie sankcie vlastne od začiatku nemali šancu na úspech a to museli len americkí nejakí pribuchnutí politici a ekonomovia vymyslieť, že tie sankcie budú mať úspech, pretože viete,
o Rusku sa hovorí, že však Rusko má ekonomiku ako, tuším, Holandsko, alebo tak nejak sa to hovorí. Alebo jeden čas letelo také heslo, že Rusko, že to je horná Volta s atomovými zbraňami. No dobre. Rusko má 35% svetových zásob nerastných surovín. Proste má Rusko. Rusko má všetky prvky Mendelejevovej tabulky v takom množstve, že ich môže priemyselne využívať. To je lepší poklad alebo lepšia finančná zásoba, ako mať nejaké peniaze veľké v banke. Jasné. Ktoré Spojené štáty rozhodnú, že už sú... Že už nemajú hodnotu. Alebo nie, že nemajú hodnotu, ale že ich Rusku nedajú. No tak, že ich zablokujú. Že tak, ich zablokujú, tak. Áno. No, čiže toto je jedna vec. Druhá vec je, že naozaj, no ale Rusko nie je samo. Lebo Rusko má viac alebo menej na svojej strane Čínu, Indiu, Južnú Afriku, väčšinu krajín Afriky, mnoho krajín Južnej Ameriky. Pri hlasovaní v Organizácii Spojených národov o vylúčení Ruska z toho výboru, tuším, pre ľudské práva alebo ako, nejaké hlasovanie proti Rusku, ktoré navrhli či Spojené štáty alebo západné štáty, tak áno, Rusko bolo vylúčené z toho výboru, ale keď potom spočítali, ktoré štáty hlasovali a ako hlasovali alebo sa zdržali hlasovania, tak vysvetlilo, že za Rusko hlasovalo alebo sa zdržalo hlasovania, čiže nehlasovali proti Rusku 3/4 teda štáty, ktoré reprezentujú 3/4 obyvateľstva sveta. Za západný návrh hlasovali štáty, ktoré reprezentujú 1/4 obyvateľstva sveta. To znamená, že keď sú tieto sankcie, tak áno, reprezentujú 1/4 obyvateľstva sveta. A Rusko, ale s Ruskom udržiavajú ekonomické styky 3/4 obyvateľstva sveta. To znamená, že však teraz, keď plyn, no Európska únia na americký nátlak, akože obmedzuje dovoz plynu z Ruska. No, ja sa divím, že po tom, čo Európska únia robí proti Rusku, že Rusko úplne nezastavilo vývoz plynu do Európskej únie, pretože Rusko má kam ten plyn vyviesť. Jasne. Vyváža ho do Číny, do Indie a do ďalších týchto štátov. A tým, že Európska únia neberie, alebo berie menej plynu od Ruska, tak cena plynu na svetových trhoch stúpla. To znamená, že Rusko teraz, aj keď predáva menej plynu, tak dostáva viacej peňazí, ako keď predtým, keď predávalo viacej plynu. Čiže ekonomicky je to vyslovene nezmysel, čo Američania a západná Európa, Brusel, čo vymysleli proti Rusku. A z toho hľadiska, keď sa niektoré štáty búria, napríklad Maďarsko, sa búri proti sankciám. A teraz, keď padla talianska vláda a vznikne nová vláda, alebo teda budú predčasné voľby, tak je dosť pravdepodobné, že vznikne nová vláda, ktorá sa pravdepodobne tiež bude búriť proti sankciám. Proti Rusku. Čiže vlastne celá táto ekonomická politika Západu je postavená na hlavu. Nemáte pocit, hovoríte o tých pádoch vlád, už to viacerí politológovia toto spomínali, že vlastne celé toto povedie, že cez tieto pády vlád sa vlastne Európska únia rozpadne? Zatiaľ je asi predčasné hovoriť o tom, že sa rozpadne, ale v každom prípade sa zníži
právomoc Bruselu, Európskej komisie. A to bude dobré. Vy ste boli členom viacerých vlád. Čo hovoríte o tej našej? Ja sa k domácej politike nezvyknem vyjadrovať, ale keď ste mi dali otázku, tak sa pokúsim na ňu nejak tak mierne odpovedať. Súčasná slovenská vláda nemá širší rozhľad o európskej a už vôbec nie o svetovej politike a prakticky bez výhrad preberá bruselskú politiku. No a tým škodí Slovensku. Myslíte si, že budú predčasné voľby? Teraz na Slovensku. Súvisí to s tým, že vlastne Sulík si dal ultimátum a vlastne v septembri sa má rozhodnúť. Takže čo myslíte, ako to celé dopadne? Neviem, ale skôr si myslím, že nemusia, alebo teda nemusia byť hneď ako Sulík SAS vystúpi z vládnej koalície, pretože vláda, a teda najmä Olano, sa môže pokúsiť nejaký čas vládnuť vlastne s tými nezávislými poslancami, alebo dohodou, áno, s nezávislými poslancami, ja som to presne nespočítaval, ale tuším, že keď sa to dokopy dá, takže stále na tú väčšinu jej to vyjde. Však takým spôsobom Mikuláš Dzurinda vládol vlastne celé jedno volebné obdobie. Takže uvidíme, ako dlho by to vydržala táto vláda. Takže ľudia sa ešte nemajú tešiť. Tešiť alebo báť? Ja si myslím, že teda akútne, alebo povedzme, že tento rok pád slovenskej vlády akútne nehrozí. Spomenuli sme to tešenie alebo netešenie. Vrátim sa do 89. do obdobia Nežnej revolúcie, kde ľudia štrngali kľúčami a jedno z najviac asi kričaných slov bolo sloboda. Nemyslíte si, že mnohí z nich sú teda právom sklamaní z toho, čo sa tu všade, nielen na Slovensku, ale všade vo svete deje, že tá miera slobody je, alebo teda tá sloboda ako taká je čoraz viac potlačaná? Áno, nedivím sa tomu, naozaj miera slobody je potlačaná. A to je, teda, ekonomická sloboda sa neuskutočňuje tak, ako sme si všetci mysleli, vrátane mňa. Ale ani tá politická, no veď predsa, keď súčasná slovenská vláda, ktorá si hovorí, že je demokratická a chce učiť napríklad Rusko demokracii, tak tá zatvára tie webové stránky. Ja som bol, a to nie len slovenská vláda, ale aj napríklad Facebook. Facebook. No mňa Facebook zastavil moju stránku. Uh-huh. No ale viete, teraz už ani Facebook už nie je taký všemocný, tak ja som jednoducho prešiel na ruský, de facto Facebook je to... Telegram. V Telegram a v kontakte, takže hej. Ono to beží, ono to zatiaľ to nemá toľko tých sledovateľov. Sledovateľov, ako má Facebook, ale nedávno v ruskej televízii jeden ruský publicista, ale ktorý žije v Amerike, tak hovoril, že sledovateľov Telegramu veľmi stúpajú, počet stúpa, pretože áno, si uvedomujú, alebo zistiu, že Facebook, že Telegram je slobodný, že tam nerobia cenzúru, že tam nezastavujú, nerušia jednotlivých užívateľov a že tam proste počet tých užívateľov stúpa. Vy ste boli známy disident, nemáte pocit, že aj teraz ste trošku svojimi názormi taký disident? Áno, veď čo sa stalo, že pred asi 3 mesiacmi som bol, tak sa stalo, že odrazu ma pozvali do diskusie na ukrajinskú tému do slovenskej televízie, do nejakej správ alebo ako. Ale tam ja som bol jeden, nazvime to proruský, a proti mne boli dvaja protiruskí.
Čiže to nebola jednostranná moja diskusia na mojej strane, ale len za to, že ma Slovenská televízia pozvala do diskusnej relácie, tak museli vyhodiť, teda hrozili vyhodením riaditeľa, alebo čo to je, tej redakcie, hlavného redaktora, spravodajskej redakcie, tak on nakoniec potom odišiel sám, Čugurian. Ja ho mám vo veľkej úcte za toto gesto, ktoré urobil, pretože tie takzvané médiá hlavného prúdu, SME a Denigen a Slovenská televízia a podobne, začali sa vyhrážať, že ak neodíde Čugurian, tak nech musí odísť vtedy generálny riaditeľ, áno, Rezník. Je to určite situácia, ktorú nikto si takto nechcel, nikto si nemyslel, aj vtedajších disidentov, teda aj vás, že sa stane situácia, že ľudia opäť budú musieť bojovať za slobodu, alebo že tie zavreté weby teraz majú domovské stránky na Belize a neviem. Kde. Je to asi taký dosť veľký nazvime to paradox, precedens. Áno, ale pozrite sa, od novembra uplynulo 32 rokov a to je dosť dlhá doba. To je dosť dlhá doba a to znamená, že za túto dobu sa ukázalo, že poprvé, že tá západná tzv. Demokracia nie je až natoľko demokraciou, že je to, teraz sa ukazuje, že je to vlastne diktatúra v inej forme. A po druhé, že západný ekonomický systém nie je až taký dobrý. Veď Spojené štáty, ktoré sú zatiaľ stále akože vedúcim aj ekonomickým štátom na svete, no tak sú tak zadlžené, že keby to chceli splatiť, tak nesplatia. Keby všetko predali, tak to nesplatia. A ani politicky Spojené štáty a Západ nie je schopný diktovať svoju vôľu už ostatnému svetu. Mojím dnešným hosťom bol pán Jan Čarnogurský a opäť sme sa rozprávali bez cenzúry. Ďakujem vám za návštevu štúdiu. A vážení priatelia, my sa opäť uvidíme v septembri. Užite si ešte leto a prázdniny.